6 ráno. Tomáš bol vždy tvor zvyku. Človek, ktorého život bol postavený na rutine. Stabilný rytmus jeho dní mu poskytoval pocit istoty a stability. Ale po nehode, ktorá mu rozbila svet, sa Tomáš ocitol v oceáne smútku a zúfalstva. Bol to mesiac, čo prišiel o svoju rodinu. Manželku Emu a ich dve deti, Lily a Jacka. Detaily toho osudného pondelkového rána sa mu navždy vrili do pamäti. Uponáhľaný zhon, aby pripravil deti do školy. Emin horúčkovitý krik, keď ich vyzývala, aby si vzali tašky a pripútali sa. A strašný telefonát, ktorý dostal o 6:10 ráno a ktorý ho informoval o hroznej nehode, ktorá ich pripravila o život. Tomáš bol zlomený muž, pohltený smútkom a pocitom viny. Kedysi známe vzorce jeho života sa zmenili na bolestné spomienky. Z jeho kedysi útulného domu sa stala strašidelná schránka plná osvien lásky a smiechu, ktoré kedysi naplňali jeho steny. Každý pondelok ráno, presne o 6:00, sa Tomáš zobudzal na mrazivý zvuk Eminho hlasu, ktorý volal na ich deti v prázdnych izbách. Prízračné výkriky mu prebodávali srdce, ako dýka. Každý výkrik bol pripomienkou prázdnoty, ktorú po sebe zanechala tragédia. Ležal v posteli a počúval prízračné zvuky posledných chvíľ svojej rodiny. Ponáhľajúce sa kroky, šuchot batohov a buchnutie dverí auta. Toto utrpenie vyvrcholilo o 6:10 ráno, keď sa v dome rozhostilo strašidelné ticho. Krutá pripomienka okamihu, keď im boli ukradnuté životy. S každým ďalším týždňom sa prízračné opakovanie toho rána stávalo živším, mučivejším. Hranica medzi realitou a strašidelnými spomienkami sa začala stierať a Tomáš začal uvažovať, či nestráca zdravý rozum. Pokúšal sa uniknúť pred tými múkami, tým, že menil svoje zvyky, ale nerobil čokoľvek. Mrazivé ozveny posledného rána jeho rodiny ho prenasledovali aj naďalej. Snažil sa vstávať neskôr v nádeji, že sa vyhne krutému rituálu, len aby sa o 6:00 ráno prebudil, ako by ho priťahovala nejaká neviditeľná sila. Tomáš hľadal útechu v spoločnosti iných ľudí. Zúfalo túžil po spojení so živým svetom. Ale aj medzi priateľmi sa cítil izolovaný a osamelý, neschopný zbaviť sa ťarchy svojej straty. Ako sa týždne menili na mesiace, Tomáš sa začal cítiť, ako by bol uväznený v očistci, ktorý si sám vytvoril, v mieste, kde sa minulosť a prítomnosť nerozlučne prepletajú. Každé pondelkové ráno mu pripomínalo jeho zlyhanie pri ochrane rodiny, kolobeh bolesti, z ktorého akoby nebolo úniku. V tichých hodinách pred svitaním sa Tomáš túlal po prázdnych chodbách svojho domu, jeho kroky sa odrážali v tme a jeho myseľ bola naplnená hrozným poznaním tragédie, ktorá postihla jeho rodinu. A ako hodiny neúprosne tikali k 6:00 hodine ráno, vedel, že bude opäť nútený konfrontovať sa s prízračnými pozostatkami svojho zničeného života, neschopný uniknúť z krutého kruhu smútku a viny. Domu však stále šepkal svoje spomienky a nútil ho konfrontovať sa s bolesťou srdca a nočnou morou, ktoré teraz definovali jeho existenciu. Tomáš bol mužom, ktorý sa ocitol medzi svetmi, neschopný uniknúť pred hrôzou svojej minulosti alebo nájsť útechu v prítomnosti, odsúdený znovu prežívať tragédiu, ktorá navždy zmenila smer jeho života. Bábika, ktorá sa pozerá. Heather bola jedného popoludňa u svojej kamarátky Jenny. Bolo teste po škole a Jennyni rodičia ešte neprišli z práce. Boli tam len oni dve a boli zabrané do stolovej hry. Heather sa dobre zabávala, až na to, že sa hrali v izbe, sediacej so spálňou Jennyných rodičov a Heather sa každú chvíľu pozrela cez otvorené dvere tejto spálne na bábiku malého dievčatka, sediaceho na posteli. Zdalo sa, že jej oči na ňu hľadia.
Snažil sa to ignorovať, ale časom jej to začalo liezť na nervy. Nie mi to ľúto, povedala. Ale nemôžem sa sústrediť. Tá bábika tam na posteli mi naháňa hrôzu. Ach, žiadny problém, odpovedala Jenny. Odišla do izby a zavrela za sebou dvere, aby Heather upokojila. Potom obe kamarátky pokračovali v hre. Netrvalo však dlho a Heather sa opäť pozrela hore. Dvere boli opäť otvorené a opäť sa zdalo, že bábika na ňu hľadí. Jenny to nechápala. Mohla by prisahať, že doma nikto iný nie je a že dvere sa nemohli otvoriť bez toho, aby niekto otočil kľúčkou. Pokrčila plecami, vyšla do spálne a zavrela dvere, pričom sa tento raz uistila, že cvakli. Ale znova a znova kontrolovali dvere a nachádzali ich otvorené. Heather začínala byť veľmi vystrašená. Nakoniec toho mala Jenny dosť. Vošla do spálne, schmatla bábiku, hodila ju do skrine a zabúchla za ňou. Potom za sebou zabúchla dvere spálne a pokračovali v hre. Chvíľu sa zdalo, že všetko ide dobre. Potom sa však Heather naposledy pozrela hore. Zrazu vstala a povedala: S Bohom. Zrazu vstala a povedala: S Bohom. A utekala domov, ako najrýchlejšie vedela. Tento raz, keď Jenny zdvihla vzrak, uvidela len mierne potvorené dvere do spálne a za nimi opretú stoličku. A na stoličke sedela a cez otvor na nich nakúkala bábika. Medzi. Som medzi nimi. Jeden z nich ma uhryzol. Ten hajzel mi vyrval kus hornej časti ramena. Ten soma pravdepodobne nevedela, že je to ruka. Asi ma videla ako chodiacu, morčaciu nohu alebo niečo podobné. No ale, dostal svoju daň. Odbil som mu tú jeho zbytočnú hlavu páčidlom, ktoré som mu kradol. Vážne to začalo byť asi pred mesiacom a poviem vám, stalo sa to presne tak, ako si všetci myslí, že to stane. Nejaká kontrolovaná malá epidémia. A potom bum. Všetci, ktorých poznám, sa potácajú ako klokani, ktorí sa potkli o dextro. Ja však nie. Vedel som, že s tým budem bojovať. Darilo sa mi to, až kým mi asi pred týždňom pár slobbermaut neprehryzol biceps. Dokonca mňa udivuje, že som taký súdržný. Bože, kiež by som nebol. Nie som ako oni, ale som ako oni. Mám hlad ako oni, ale mám všetku vinu a lásku k ľudstvu, ktorá mi zabráni prežiť. Dokonca si už ani nie som istý, či chcem prežiť. Vidím, ako robia hrozné veci. Veci, ktoré ma začínajú privádzať do šialenstva. A buď sa mi z nich zdvíha žalúdok, alebo sa mi zbiehajú sliny. Nechcem žiť. Ak žiť znamená, že sa musím každý deň pozerať na ničenie svojho druhu. Ale potom to znamená, že sa už nebudem skrývať. Ako by vo mne niečo vycítili. Ako by skenovali členský preukaz zombie a našli ho u mňa. Nechávajú ma na pokoji. Môžem sa medzi nimi voľne prechádzať. Viete, ako som povedal, že som ako oni? No, som lepší ako oni. Som múdrejší a mám schopnosť získať si dôveru ľudí. Včera som jedného našiel. Viem, kde sú. Chápete? Všetky tie ukrytí. A, bože, bol taký rád, že ma vidí. Chytil ma za ruku a pozrel sa mi do očí. Že je šťastný, že našiel niekoho, s kým môže bojovať. Uistil som sa, že v okolí nie je nikto s bezmozgou. Vzal som ho so sebou a schoval som sa s ním v burkovej pivnici. Nechal som ho zaspať. Potom som mu zlomil krk, rozbil som mu hlavu ako kokosový orech a vrazil som mu do mesitého mozgu. Krv to pekne doplnila. Na pár okamihov som sa cítil zle za to, čo som mu robil. Videl som jeho telo v tej stagnujúcej kaluži krvi. Vyzeralo to, ako by ešte spalo. A pocítil som istú ľútosť nad tým úbohým, dôverčivým chlapcom. Premýšľal som o jeho živote pred katastrofou. Bol šťastný, mala ho rada jeho rodina. Bol by prežil? Ten kyslý pocit viny vo mne stúpal. Neustále pripomínal moju ľudskosť. Ale je tu aspoň jedna vec, ktorú majú zombie a ľudia spoločnú. Vôľa prežiť.
a ja sa chystám urobiť oveľa lepšiu prácu, než urobí ktorýkoľvek z nich.